No, ja takto, aby, aby som predviedol pán Lasica, že čo je to salám parky v praxi, tak táto otázka je pre mňa salám parky a ja poviem úplne niečo iné. No. Lebo som vymyslel jeden vtip, na, a to som ja vymyslel. No, to, keď daj. si dá Igor, to, keď si dá na Facebook, to bude mať hneď smajlíkov toľko, lebo som vymyslel také, že viete, prečo Boris Kolár nemôže dostať koronu? Lebo tá sa bojí, že by otehotnila. <laughs> to som vymyslel <laughs> <laughs>